Takže hrané zarec, tu je PMG a dneska vás vítam u 4. časti z Minecraft série a môžeme sa vrhnúť rovno na to. Tak ja vás teda vítam u 4. časti, bohužiaľ o trochu neskôr než som plánoval, ale konečne sme tu a po dvoch dňoch sme konečne tu a dneska, tak ako som slúbil, tak dneska sa ide prerábať barák a možno sa vrhneme aj na nejaké tie módy. Aspoň dúfam, že si pamätám dobre, čo som chcel robiť. No, posledné 2 dní nebolo ani jedno video, aj keď som slúbil, že budú. A to z toho dôvodu, že stredu, teda útorok sa stala jedna vecička. No, a kvôli tomu som sa dostal vlastne dosť neskoro domov a ešte som si chcel robiť nejaké vecičky. A stredu som tak nejak sa na to moc necítil, tak som si povedal, že tento deň ešte si budem robiť nejaké svoje vecičky a tak. A potom dneska plánujem natočiť 2 časti. Takže medzi touto časťou a ďalšou, keď budete písať aj komentáre, tak ja sa ich posnažím pozrieť, ale asi sa nič nezmení ohľadom nejakých vecí medzi tými 2 časťami, keďže to budem točiť hneď za sebou. Takže tak. Ale ak sa nemýlim, tak som buď minulý čas chcel začať robiť s módami niečo, alebo zväčšovať barák. Takže ja asi začnem s tým zväčšovaním baráku. A ďalšiu časť sa vrhneme na módy. S tým, že ďalšia časť bude o dosť dlhšia. Rozhodol som sa spraviť ten 5. časť taký menší špeciál, ktorý bude mať cca 3/4 hodinu. Dúfam, že vás to bude baviť, ten 3/4 hodinový špeciál. A dúfam, že bude mať dobrú odozvu, pretože viem, že niekedy sa neuchytia dlhšie videá, s tým, že plánujem tieto dlhšie videá robiť raz za čas, aby sa zase nestalo, že vás to prestane baviť kvôli tomu, že je to hrozne dlhé. S tým, že budem zostávať pri tých 25 minútach, až 20 až 25 minút. S tým, že takto raz občasne budú 45 minútové videá, ale to nie je zase tak často, takže to sa nebojte. Ale ak vás budú baviť tie 45 minútové, tak asi sa dám na ten dlhší content časovo, ale nechcem zase urobiť to, že budem furt vydávať 45 minútové videá a vás to nebude absolútne baviť a ide hlavne o to, aby vás to bavilo. A sám niekedy viem, že keď je niečo dlhé, tak to proste nebaví toho človeka. Takže preto som sa rozhodol na tých 20 až 25 minútach, že bude každé video, lebo to mi príde ako taký čas, ktorý sa dá zvládnuť bez toho, aby vás to prestalo baviť. A takisto je to taký čas, ktorý za mňa to veľmi sa rýchlo ubehne. Asi koľkokrát, keď točím časť keď som točil minulé časti, tak som si proste povedal, že jak to, že už prešlo toľko to, však som skoro nič neurobil, takže ale zase to môže byť aj tým, že ja tieto časti needitujem zase tak extrémne moc a ja to, čo vlastne tých 25 minút vidíte, tak to som všetko spravil, nevystrihol som nič, skoro väčšinou vystrihávam len také vecičky, keď náhodou idem od niekaďaľ, ako to bolo tuším 2. časť, keď sme boli ťažiť, takže iba vtedy som vystrihával. Ale inak sa snažím, aby ste videli úplne všetko, čo spravím. Ale rozmýšľal som, že možno to začnem robiť tak, že budem vystrihávať, ale že budem toho robiť oveľa viacej za ten jeden deň.
Každopádně vrhneme se na to, já rozmýšlím, jak to budeme chcet zväčšiť. Rozmýšlím, že to půjdeme trochu do výšky, takže asi bych som spravil dá se pro takovou... Jak to vymyslím? Možná by som z této miesta s ním mohl spravit také schodisko? OK. Že by boli schody. A to by som tým pádom musel ešte o jeden blok rozšíriť. Tak to je tak, sa neviem, 5 blokov, aha, 5 blokov a budem to potrebovať robiť 6 blokov široké. Takže tak. Jo, tu sú ešte tie tunely. Jedna vec, ktorú som ešte stále sa mi nepodarilo robiť, nenašiel som stále tú caveku alebo čo je tu tak blízko, z ktorej furt sú počuť mobovia a vďaka ktorej som minulé nemohol ani nejakú dobu spať. A musel som si presunúť posteľ von. Takže tak, ale jo, mohol by som sa rovno aj vyspať, keď už o tom hovorím. Ale posnažím sa ju nájsť, ak sa mi to nepodarí, tak... Anyways, a to som nechcel, tam som chcel dať drevo. Možno aj dneska začneme s modami, neviem, ale uvidíme podľa toho, jak sa bude dariť. A no proste uvidíme, no. Lebo neviem, jak dlho mi bude trvať aj toto. Takže tak. A ak sa mi to podarí natočiť docela skoro, tak teda za krátku dobu, tak určite urobíme niečo aj s módmi, ak ne, tak si módy necháme na 5. časť, keďže to bude taká aj dlhšie, tak tam veľa toho stihneme. Takto, či radšej takto. Zostalo mi tu nejaké drevo, mi jedno chýba, mám pocit. OK. Jo, toto vyzeralo lepšie. Ale ja rozmýšľam, že toto ešte jeden blok znížim. A zase počujem niekde skeletona, kde sa tu ksafru berú? Tam teda odkiaľ ich furt počujem. No nevadí. Tak, sem dáme dirt. Za chvíľu uvidíte prečo. A sem by sa mi hodili nejaké grass blochy tým pádom. Takže sem chcem dávať aj dirt. Čakaj, asi tu má byť oného. Takto. Robím to tak, že asi tuto začne to schodisko, len jak to spravím. Začnu schody už tuto, alebo až tam. Aha, nejak ich spravím.
aspoň jeden blok. Tu bude oného. Tak vyspíme sa, nech máme oného deň. Nech mi sem nejaký mob nevbehne, hlavne creeper. Z nejakého dôvodu toto miesto je velice obľúbené medzi creepermi, lebo keď si spomínate na druhú alebo tretiu epizódu, neviem presne, ktorá to bola, tak áno, to bola vlastne druhá, lebo som sa vracal z majnenia, tak sme narazili na 4 creeperoch na jednom mieste. A ešte k tomu dosť blízko tejto basky, takže creeperov sa tu spawnuje veľa. Anyways, ideme to dokončiť. To chcem mať čo najrýchlejšie hotové. No, najrýchlejšie. Ono je to vlastne teoreticky jedno, kedy to dokončím, ale čím skorej, tak tým lepšie to bude. Takže tak. A potom, keď dokončím toto, tak sa asi vrhnem na... No keď to všetko dokúpim, tak to asi dám sem bloky všetko. Vlastne spravím steny, spravím podlahy a tak. A musím si robiť nový krampáč. Lebo sa každú sekundu rozbije. OK. Ešte dokončím briky. Uložím cobblestony, tie nepotrebujem momentálne. Tiež, uhlie taktiež ne. Za chvíľku musím znovu ťažiť, lebo som tam mal skoro stack železa, už tam mám len polku stacku. Takže tak. Ale nevadí. Takže tak. A nevyzerá toto zle zatiaľ. Taká väčšia chodbička, aby sa nepovedalo. Tak, a keď idem si robiť lopatu, nechcem všetko toto ťažiť rukou, táto hlina. Vykopať, keď budem si urobiť pec z Tinker's Constructu. A si myslím, že na to sa aj vrhnem rovno, že to je vec, ktorú ešte dneska stihnem urobiť. Tom síce už točím cez okolo 20 minút, ale rozhodol som sa, že to budem robiť tak, že budem si dá sa povedať natáčať viac a potom to budem zostrihávať. Myslím si, že tam ste videli úplne všetko, čo som spravil, ale takto mám pocit, že sa do jednoho videa toho vojde o dosť viacej, takže to asi budem robiť tak. Miesto na pec mám a asi rovno začnem zbierať materiály na tú pec, lebo na tú pec bude treba toho veľa. Aj keď zase tak veľa ne, časť z toho už máme, lebo to chce gravel, chce to... Čakaj. Tu sú to seared bricky, potrebujeme gravel, na to potrebujeme aj piesok, gravel a clay. OK. Nejaký gravel mám, pol stacku, aj piesok, už len ten clay. A možno ten clay bude aj tuto. A je tu nejaký, dobré. Tak, zoberiem všetkým. Že na toho gravelu budem potrebovať veľa, lebo viem, že čo som nepred nejakou dobu tento mod hral, tak gravelu som potreboval naozaj teda kleju, gravelu a piesku som potreboval naozaj veľmi veľa, lebo počkajte, to je tak. No, chcem to dopovedať, lebo vlastne keď sa robí tá pec, tak vlastne z jednoho tohto groutu je už
už ani neviem presne koľko. A teraz z jednoho groutu je jeden ten brick, alebo teda ne brick, ale tá cihla. A zo 4 tých cihiel je jeden brick. Takže budem potrebovať, koľko to je, 12, čakaj, 9, viacej, 9, 18, 27, to sú len 3 steny, takže budem potrebovať ešte 32 a 41 budem potrebovať tých brickov krát 4. Dajme tomu, že to je 40 krát 4, to je 164. No, 164 kusov. A zatiaľ mám 48. Takže ešte veľa toho budem musieť nazbierať. Ty umreš, skeletón. Dobre, neviem, či dobrý nápad ísť taký cez vodu po ňom. Tak to bude furt odstrovať a nedostanem sa k nemu, zabije ma. Tak. Ale musím ísť nájsť piesok a... tu je kejvka, že by som sa rovno do nej pozrel. Dobre, tak to kejvka není tak nič. Ale ak sa nemýlim, tak týmto smerom bol ten biom, v ktorom som sa spawnul. A tam bolo také veľké pieskové jazero. Tam je lava. Ale toto vyzerá docela cool. Berisky. A toto vyzerá docela cool. Jo, tu je gravel a je to aj docela dosť piesku, tak to asi využijem túto. A túto to pôjdem ťažiť. Potom už len vlastne... klej, ten berem ako prvý. Tak, jak som na tom, mám stack a niečo oného. Dobre, som na tom rovnako. Ukáž, toto drevo vyzerá cez zemo. To je také bielo, ružové. A kleju máme koľko? 11, okej. Poberme aj toto drevo, vyzerá to zaujímavo. Tak, anyways. Ideme naspäť a ide sa ďalej stavať. Ešte sa vyspím. Je deň. Tak. Okej. Tak. Okej, chýba mi ešte klej. Tak, toto hodím sem. Z týchto oných zatiaľ, počkej. Ale ohľadom okrem tých blíkov budeme potrebovať ešte tento smeltery controller. Seared tank. A ešte jedna vec by to mala byť, ne? Či? Potom tá vec, na ktorú sa dá pripojiť tieto vecičky. What? A že by to bolo z tohto? Input out of fluids in the smeltery. Aha, okej. Anyways.
Tak, Smeltery Creator Achievement. Tak. Pol stacku a nemám ešte ani na celú podlahu. To je teda. Tak. OK, ale medzi tým mám u seba briky. Mám u seba briky aj oného. Medzi tým by som mohol spraviť to, že to tu ešte... Dobre, zase sa mi rozbila lopata. Už na to kašlem, toto už dokončím bez nej. Dobre, nechce sa mi zase craftiť ďalšia. Lebo iba míňam a míňam železo. Tak tu budú pece. Tak, takže tam nebudem dávať ani briky. Tu budú pece. Sem možno dám asi crafting. Ale počkaj, k tomuto by som mohol dať nejaké vecičky, čo sa týka oného. Takže tým pádom kašľať na oného, na ten sklad, čo som tu chcel spraviť, aj tak sa tu nevojde. A sem dám nejaké veci, čo sa tej onej, k tomu smel, tejto peci. Ok, ale idem si robiť lopatu, kašľem na to, nechce sa mi to rukou. No, mne už došlo drevo úplne. Či? No, len skoro mám veľa do hajzlu. Wait, what? Kde sa mi objavilo vonom. Asi keď som začal oného. Aha, ok, takže to som musel vyhodiť v inventári tým pádom. Ok, ale musím ísť nazbierať ďalšie drevo, lebo ho mám, lebo už nemám. Asi budem musieť zasadiť saplingy, lebo za chvíľku tu nebudem mať žiadne stromy skoro. A hente neviem, či majú obyčajné drevo. Takže tak. A zase som počul zombíkov. Tam musí byť fakt niekde nejaká kejvka. Jo, oni sú nejaký tu pod stromami.
Budem muset nazbírat potom aj saplingy, lebo aby mi tu nevymrhli všetky stromy. A rozbila sa mi sekírka. To je znamenie, že mám skončiť. Ale pozbieram určite oného. Saplingy. Ktorý tu žiadny není. OK. Ale bude to tu vyzerať nice. To už vidím teraz. Sa budem si potom donesť grass block, ktorý ho niekedy musím získať potom. Neviem síce odkiaľ. Oného. Aha. Ja budem to musieť ešte nejak upraviť, lebo to nevyzerá najlepšie toto. Ja si to spravím nejak, že s hlinou, že to bude akože... Ale už to začína vyzerať dobre. Ja si potom robím aj screenshot na hľadiak pre novú sériu, ale pre... toto, pre nové časti, lebo od 5. časti chcem oného. No, v tejto časti by som chcel zatiaľ spraviť oného a v tej ďalšej by som to tak nejak ešte chcel podokončovať. Takže tak. Tu má byť ten oný. Tu má byť takto planky. Či ne planky, ale logy. Tak. Nechám to tam. No spravím, aby to bolo symetrické aj tu zeleného. Tak, ideme ešte urobiť zvyšok tejto pece, ak sa mi to podarí, ak budem mať dosť, no dosť určite nebudem mať, ale... Počkaj, idem rovno urobiť nejaké tie špeciálne bloky, ktoré sa mi budú hodiť. Takže toto nefunguje tak, ako mám. Tak si pamätám, že to fungovalo oného času na Phantoms, nevadí. Budem potrebovať tento smeltery controller. Toto budem potrebovať. Budem potrebovať tento casting table. Casting table, potom toto. Toto budem potrebovať a dvakrát asi. Ešte tento drain je... Ne, dobre si to... Aha, je to len na jeden oný. Takže budeme si robiť dva. Tak. A už mi nezastalo nič. Seared glass, seared window... A počkaj, ešte jedna vec mi chýba a to je...
Tu je seared tank. Tam sklo. Akurát mi to vyšlo. Perfektne. Aspoň s tými seared brickmi. Ale stále nemám dokončenú tú pec, čož je blbé, no. A tam sa potom bude dávať láva a také vecičky. Tak a potom ťa toto bude vypúšťať oného. Sa si potom dám asi crafting a tu nejaké tie stationky ohľadom toho. Tak. A absolútne tú pec nedokončím. No nič, asi sa idem presunúť rovno tie pece. Tak. Crafting si sem presuniem, rovno si spravím ešte jeden pre istotu a ten dám oného. Ten dám takto sem tým, no dám to asi do stredu medzi tie pece. Tak. OK, ale ja už točím cez 3/4 hodinu, takže na dnešnú časť je to všetko. Bohužiaľ sme sa nedostali k žiadnemu módu, ale zväčšili sme o dosť barák, jak je vidno za mnou. A ja sa teraz s vami lúčim a uvidíme sa u 5. časti, takže nazdar.